Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si ideme zahrať CSGO 1.16. Som pripravený po minulom videu, takže poďme na to. Dobre, naberám M-ku. Tam je. Videli ste ho? Ale ako? Čo je? Dobre, poďme na to. Zoberiem si AKčko a idem ich tam vyspamovať. Jeden dole. Au. Rýchlo sa prebijem. Dead? Už iba 2v1. No, prosím. Vieš, koľko som mu ubral, ak toto nedáš taký noob. No dobre, už som sa zlakol. Bomba, poďme na to. Takže ja si beriem asi na toto kolo toto AR-ku. Dead. No nevadí. Poď. Haló. Dobre, poď. Super. Dobre, takže toto kolo sme prehrali. OK. Som ready na pomstu. Hlava. Dead. Elka. Karma je zdarma. Brášku. Karma sa dáva zdarma. Dobre, ja si poviem asi pre tú SMGčku. Ja som tú broku odhodím. Ahoj. Ešte je tu niekto? Je tu jeden ešte. Už ho vidím. Šmik, 2v1. Zase. Dobre. Tam je. Asi nič. Možno, neviem, nič som nevidel. Dobre, poďme na to. Dead. Ešte je tu jeden. Ale kde? Tam. Dobre. Ešte dáme 2 kola a máme tu. Poďme na to. Dead. Kde je? Kde je? Neviem. Toto bol on? Nie. On je tu, už viem, kde je. Dostal na frak. 2 hápka mi ostali. To som jaký laker. Poďme ho trafiť. Dúfam, že dostal, ale neviem. Dobre, musíme dať dead. No, tak to som dobre. Toto je posledná hra, takže som zvedavý, či to vyhrám. OK, dáme si voľný pohľad. Nie, dáme si ohľad. No, 2v1, super. Dobre, takže toto sme prehrali. Som to vedel. Dobre ľudia, ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite nahodiť like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.